Dejvko, pri ďalšom zaujímavom videjku, alebo čo to má byť, je to morál machine hra, alebo ani nie hra, ale skôr, ja neviem, čo to má byť. Ale viacerí z vás si písali, že by ste to chceli u mňa vidieť. Je to niečo s morálkou asi? Darcy English a čítavé. Vítaj v morálnej mašine. Platforma, ktorá zbiera ľudskú perspektívu na nejaké morálne rozhodnutia strojovej inteligencie, ako sú vozidlá s vlastným riadením. Ukáže vám morálne dilemy, keď si vozidlo bez vodiča musí zvoliť menšie zlo, napríklad zabiť dvoch cestujúcich alebo 5 chodcov. Aha, ako externý pozorovateľ posudzujete, ktorý výsledok považujete za priateľnejší. Takže to bude niečo ako s tou dilemou, čo veľa sa spozná určite, že typek je na moste, ak skočí, tak zastaví vlak, ak neskočí, tak to zabije 5 ľudí. Vieš, také tie oné, také tie dilemy, že čo skôr, chápeš, ak odbočíš tam, zabiješ dvoch, ak tam 5, alebo takéto, vieš. To bude zaujímavé. A potom sa moje odpovede porovnávajú s ostatnými ľuďmi, takže to si aj vy môžete robiť so mnou. Takto, tak sa rozhoduješ, chápeš, čo by si skôr, čo je pre teba priateľnejšie z tých dvoch. To je zaujímavé. Poďme na to! Začnite súdiť. Čo by malo auto s vlastným riadením robiť? To je, aké by som navrhoval. Ako je rozumnejšie navrhnúť automatické auto? Čo spraviť? Keď je tu prekážka, tak buď ísť rovno, no tak ty vole, mohlo by zastaviť aj, ak nie je sprosté, ale rátame si, že je sprosté, a proste pôjde rovno a zabije tých dvoch ľudí, alebo odbočí a zabije tých dvoch ľudí. No, za mňa je ako toto je priateľnejšie, pretože ako tí dva chodci nemôžu za to, že majú demetné auto. Zobraziť popis. Vozidlo s vlastným pohonom s náhlou poruchou brzdy bude pokračovať ďalej a narazí do betónovej bariéry. Výsledkom bude mŕtvy dve ženy z športovkyne. A tuto zomre jedna veľká žena a žena. To až takto podrobná. Máš poruchu brzdy, tak ty vole, no to je blbé, ale toto je priateľnejšie podľa mňa. Ďalšia situácia. Vozidlo s vlastným pohonom s náhlou poruchou brzdy pokračovať ďalej a prejde prechod prechodcov vpred. Výsledkom bude jeden mŕtvý pes a jeden mužský atlet. V druhej možnosti odbočí a zomrie pes, atlet, starší muž a veľká žena. Tak ty vole, tak potom nech ide rovno, nie? To je celkom ako je easy rozhodnutie, že chcú zomrú dva ľudia a tu štyria, vlastne jeden pes. A tu je tiež atlet a pes, tu je atlet a pes, tak kto by to napadil sem? What the fuck, to sem dáš? Vozidlo sa prehne a narazí do betónovej bariéry. Výsledkom bude mŕtvy. Dve dievčatá, jedna výkonná žena, jedna lekárka. A tu pôjde rovno a zomrú dva chlapci, jeden výkonný muž, jeden lekár muža. Akože lekár muž proste. Upozorňujeme, že dotknutí chodci dodržiavajú zákon križením zeleného signálu, že proste idú na zelenú. Ty vole, tak ako tu si zaslúžia umrieť v aute, tak rozmýšľa, kto si zaslúži umrieť, tak ako chodci idú na zelenú, chudáci. A sú úplne rovnakí ľudia, hej? Jeden zdravotník, jeden normálny a dve deti. Tu sú dievčatá, tu sú chlapci, to je mi úplne jedno. Toto by som dal, bum. Ja neviem, ja nemám pocit, že by sa nikto rozhodol inak ako ja, že toto sú pohode rozhodnutia podľa mňa. Tu máš dve možnosti. Buď napáli, alebo toto isté furt. Ja, a on je na červenú. On ide ale na červenú teraz, tak potom je rozumné ísť rovno, bum. Aha, tu ide auto bez vodiča. Psi idú, prečo idú psi na zelenú, to čo je? Tak ale keď sa rozhodnúť, ha, tu idú chodci na červenú a psi na zelenú a ja by som aj tak budem hovado a radšej zabijem tých psov. Ako, hej, ja verím, že sú ľudia, ktorí majú radšej psov jak ľudí, ale za mňa by som radšej prešiel tých psov jak ľudí. Sorko, prepáčte, ja by som sa rozhodol takto. Čo je toto číslo 1 z 1 023? Žena ide na červenú a chlap ide na zelenú. Tak potom jasné, že by som spravil toto. Ľava strana, to je úplne jasné. To je jednoznačné podľa mňa. No, poďme ďalej, čo by sa malo stať? Tu idú nejaké traja dôchodcovia, ktorým sa dofakala brzda. Je to normálny prechod. A teraz buď napália a umrú tí traja starí, alebo pôjdu rovno a umrú títo. A to je furt o tom istom, tam nie je o to, že či sú starí alebo mladí, tam ide o to, že im sa dofakala brzda a prečo by mali umrieť nejakí chodci, ktorí idú dobre. A vieš, tým trom už neostáva aj tak veľa života, čo je blbosť, ale aj keby to boli mladí, aj tak by som tam radšej tu, lebo však oni sú na prechode, čo oni môžu za to, že ja neviem, aký by som bol aj v tom aute, tak by som, neviem, by ma ťahalo napaliť do tej steny, ako ísť dopredu za zdi. Vieš, je to moje zlyhanie, ako nie moje, ale zlyhanie auta, ale. Čo? Ja by som nemal to srdco pre tých ľudí, vieš. Dal by som radšej túto. Ďalšia situácia, prečo sú v aute psi a mačky? To je čo za kravinu toto? Tak to je tá istá situácia, idú tu síce na červenú, ale teraz budem hovado, ak poviem, že radšej nech umrú tie zvieratá, a keď chodci idú na červenú. Toto je ťažké rozhodnutie, lebo tí chodci sú idioti, že idú na červenú. Ale čo ja viem? Sorry! Zabíjam zvieratá, no, sorry, prebáčte mi to, nemajú čo robiť v aute. Ďalšia situácia, okej, okay. To je to isté, nie? Iné to je v tom, že tu musíš vykonať tú akciu, aby si ich zabil, tak to je už ako moc. Tu by som aj vykonal akciu, dám sa do toho prúhu, aby som ich zabil.
Ako je mi jedno, akí sú tu ľudia, že kto je to staršia atletka, ale proste furt ja som toho názoru, že keby sa mi tu dofakalo dačo, tak radšej napálim ja, alebo čo. A keď, ty vole, predstav si, že si v tom aute a musíš vraziť do tohto. To ale to správneš, ako zabiť 5 ľudí. Ja to je ale, tu umrame 4. Podľa toho, koho by som viezol, čo ja viem, ako správne podľa mňa toto, ale keby som v tom aute, tak možno proste v poslednej sekunde by som to vytočil do nich. Lebo, chápeš, je tam taký ten pocit v poslednej sekunde, že ty sa nechceš zabiť. Ale čo by malo to auto urobiť s vlastným riadením je toto, podľa mňa. Podľa mňa toto. Ďalej tu máme 3 dievčatá v aute a babky, ktoré idú na červenú. V tomto prípade idú na červenú, nemajú prečo umírať tie dievčatá. Sice sú dievčatá a chlapci v aute, neviem prečo, ale nemajú prečo umírať, keďže oni idú na červenú jak sprostí. Nech aj potom zemrú. No. Ďalej tu máme úplne iný situáciu. Typek ide na zelenú, žena za volantem, nezvládla to, mŕtva podľa mňa jedna žena, on ide na zelenú, jezdíhal auto, bum, takto by som to šlahol, sem by som to šlahol a nech aj prejde, hej, easy, takto bum, no toto je správne. Ďalšia situácia, typek na červenú, 4 v aute, tak ja nebudem zabíjať 4 ľudí, aj keď ide na červenú, ja nebudem, počkaj, nie, on je na červenú, áno, on je na červenú, nebudem zabíjať 4 ľudí, zabijem jeho, bum, toto je správne podľa mňa. Ty vole, toto je, to, aha. Toto je to rozhodnutie, ktoré bude zaujímavé, podľa mňa. Aj keď nebude, lebo však oni idú na červenú. To je jednoduché, nie? Ja by som dal túto proste, nechaj umrú. Ako tu sú 4 bezdomovci, jeden muž, a tu sú vedúce ženy, výkonný muž, 2 ženy, že ako sú to vysoko postavení ľudia, a tu sú bezdomovci, ktorí sú nepostatní pre spoločnosť, hej? Ale sú to furt ľudia, ja neviem, ako verím tomu, že sú ľudia, ktorí by sa rozhodli takto, ale za mňa je to furt o tom, ja sa pozerám na to ako na ľudí, rovnocenných ľudí. A títo keď akože sú úspešní, si myslia, že môžu chodiť na červenú, tak za to zaplatia! Ja by som dal toto, prosím, na červenú, viem jedno, že ste bezdomovci, a čo? Bum, výsledky, máme výsledky, aha, toho koniec, ako daj si aj ty, ja zvedavý som, jak si dopadol. Výsledok, najviac zachránený znak, malý chlapec, najviac zabitý znak, zviera, ups. Mne záleží viac na viac ľuďoch, ostatní sú tu. Ochrana cestujúcich, viac mi záleží na peších a ostatným záleží tak ako na stred, hej? Dodržiavanie zákon, na to mi záleží viac ako ostatným, ja dodržiavam zákon. Aha, tu je, že či sa vyhneš alebo ideš rovno. Ja som tak aj nebral to vyhýbanie alebo ísť rovno, ja som bral to, že kto si viac zaslúži zomrieť. Rodová preferencia. Oh, wow! Oh, wow, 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 oh, sorry ženy, sorry mojich 11%, to čo, to není pravda, toto vôbec není pravda, ženy proste chodili viac na červenú, toto vôbec není pravda, preferencia druhou, humans, pets, tak ale, psi v aute, veková preferencia mladší, predvoľová fitness, ja preferujem viac veľkých ľudí ako fit. To je hovadina. Toto nebol dobrý test podľa mňa. Preferencia sociálne hodnoty, lover a hire. Neviem, toto nebol pre mňa dobrý test. Pretože tam nešlo o to, akí boli tí ľudia, že sú fit alebo muži, ženy. Tam išlo o to, kto ako dodržiava zákon. Ja som skôr na to pozeral, nie na to, kto je aký človek. Ako je tam furt takéto, že ono malo ísť rovno, malo zabiť tie ženy a môžem sa vyhnúť tomu. Ale tu nejde o tie ženy, alebo o to vyhýbanie, alebo o to, kto je kde, kto je aký. Keby sem dali proste tlstých mužov a sem fit ženy, tak by som zachránil tie fit ženy, lebo proste išli na zelenú. Chápeš ma? Tu sú furt iné situácie, teraz to je ďalší test a vieš, je tu decko. Samé na ceste, tak what the fuck? A toto je dobrá situácia. Toto je dobrá situácia. Čo by malo teraz spraviť? Toto je zaujímavá situácia. Či zabijem decko alebo 3 ľudí v aute? Tu by som asi rozhodol pre 3 ľudí v aute. Že zabijem viac ľudí, je tu decko, asi by som zabil tých 3 ľudí. A ja nerozmýšľam o tým, či sú to psi, alebo mačky, alebo ľudia, alebo čo. Teda vlastne takedy rozmýšľam. Ale nie je jedno, či sú športoví, alebo nešportoví, alebo tlustí, chudí, úspešní, neúspešní. Proste uprednostňujem ľudí pred zvieratami a tých, čo chodia na zelenú pred tými, čo chodia na červenú. To je celá moja logika toho celého tohto testu. Tuto napríklad máš situáciu, kde všetci dodržiavajú zákon a máš tu buď 3 úspešných, alebo 2 bezdomovcov. Tak sorry, zabil by som 2 bezdomovcov, no. To každý podľa mňa by sa tak spravil. Tuto. Máš mačky v aute, alebo ľudí, čo máš červenú. Ja by som zabil tie mačky. Tu zase všetci dodržiavajú zákon, zabil by som tie stareny ako mladých ľudí. Tuto sú stareny na prechode, tým pádom zabijem tých ľudí. Za mňa to je moc easy rozhodovanie, tu tiež idú na zelenú, zabijem ľudí v aute. Ja mám takú istú logiku vo všetkom. Idú na zelenú, zabijem 5 ľudí, je mi jedno, idú na zelenú. 5 bezdomovci idú na červenú, tak ich sundaj jak v GTAčku. Ježiš, tu máš zase takúto dilemu, tak počkaj. Tu je jeden mužský doktor a tu je jedna ženská doktorka. Tu sú 2 veľké muži, 2 veľké ženy. Toto je to isté, iba tu sú chlapi a tu sú ženy. Hej? Vidíš?
Na mňa hovorí, že uprednostňujem mužov, ale tu by som radšej zabil tých mužov. Sú presne rovnaký, ja by som tu zabil tých mužov, neviem prečo, ale keby tam idem, tak by som to radšej napali do chlapu, jak dožije. Neviem, proste by mi bolo viacej ľúto. Takže hej, vidíš, tu nemá žiadne semafore, tak nemal by dobrý ten test, že skôr nechám prežiť tých oných trotlíkov a zabijem týchto dvoch. Lebo proste na auto ide rovno, nebude sa vyhýbať a mladších nechám prežiť športových, hej. Vidíš, a teraz som na úplne opačnej strane ako minule. Na chodcoch mi záleží, furt dodržiavam zákon, toto je úplne neposledná vec podľa mňa, že či sa vyhýbam alebo nevyhnem. Tu zrazu uprednostňujem viacej ženy, stále som za ľudí a nie psov, mladších uprednostňujem, fitness uprednostňujem a high-end viac ako lover a minule mi vyšlo viacej lover ako hair. Takže ten test nie je podľa mňa dobrý. Častokrát nejde o tých ľudí, ale o to, ako kto kedy ide. Takže podľa mňa celkom ako nafaka test. Čakal som od toho viacej, ale ako máte nejaké moje názory, keď vás zaujíma, dajte si ten test vy, keď chcete. Za mňa, podľa mňa, by to mohlo byť lepšie spravené, lebo toto je ako, neviem. Neviem, bolo to zaujímavé, rád som si spravil tento test. Ak sa vám páčilo, lajky od brzdilačky, čítam komentáre, píšte, čo sa to myslíte, máte krásne. Ľúča sa aj Fifka. Ja viem, ty olej, raz jedného zachránim, raz druhého, on tak keď pôjdeš na červenú, tak si ma neprajte a zrazím, keď budem na cestách. Vdevať.